rachot motoriek, adrenalinové zážitky a vzduch plný spáleného benzínu a pneumatík. Takto to vyzeralo v areáli Holíckej Bažantnice v 1. septembrovú sobotu. Konal sa tu už 5. ročník medzinárodnej súťaže v stuntridingu SCS Cup 2020. Sami to robím, pretože nás to strašne baví. Máme tady naozaj dobrých jezdců, ktorí sú športovci obrovskí. A chceme dodržať tradíciu, toto místo si to zaslúži a hlavne tým, že tí ľudia tady chodia každým rokem, nechceme sklamať ani ľudí, ani tých jezdců. A je to proste kus zábavy a kus športu. Podujatie pod hlavičkou občianskeho združenia Motosport Stuntriding Holíč pripravila partia nadšencov, ktorá si hovorí Stuntriding skrachovanci. Na súťažnú prehliadku motocyklových kaskadérov prijalo pozvanie 18 jazdcov z Českej republiky a Slovenska, jeden dokonca až z Lotyšska. V podstate už sem chodia chalani, ktorí sú úplne že top v Európe. Dá sa povedať na Czech Stunt Days, ktorý sa konal vlastne 2 týdne zpátky. Asi 5 jazdcov, ktorí sa zúčastnili, v podstate byli hodnotení v top 10. Máme tu mistra Českej republiky, je tady chalanisko z Litvy. Tá účasť je perfektná, takže profesionálna. Farby domácich už tradične reprezentoval jeden zo zakladateľov tejto holíckej súťaže, Ludvík Heleši. Popri organizátorských povinnostiach predviedol aj kus svojho kaskadérskeho umenia. Takže Ludvík Heleši! Viacerí jazdci ukázali aj svoje špeciality, jazdu po zadných kolesách, jazdu v stoji či s nohami prevesenými cez prednú časť motocykla. Niektorí pridali aj dýchberúce artistické kúsky. Diváci odmenili potleskom aj jedného z jazdcov, ktorý preukázal odvahu a skutočné majstrovské ovládanie svojho stroja. Po nepríjemnej situácii priamo na ploche súťaž nevzdal a jazdu dokončil aj s roztrhnutou zadnou pneumatikou. Výkony jazdcov pozorne sledovala a hodnotila medzinárodná odborná porota. Jezdci získavají body pochopitelně za způsob, jakým zajedou svoji 3-minutovou jízdu. Hodnotí se jízda po zadním, provedení, náročnost triku, jízda po předním kole. Hodnotí se celková návaznost triku, driftování, takzvané gumování. Součástí hodnocení jsou samozřejmě trestné body, kolik chyb udělá daný jezdec, což na tomhle povrchu je tady celkem zásadní složka bodového zisku. No a kdo urve nejvíc bodů a nejmíň trestných bodů vyhraje. Nemůžeme hodnotit všechny jezdce stejným metrem. Máme tady motorky, které jsou 125, jsou tady skútry, je tady jeden motard, to znamená, na těch motorkách jsou některé triky daleko jednodušší než na těch těžkých čtyřválcových motorkách. Takže bodové hodnocení se u některých triků upravuje v závislosti na tom, na čem jezdec jede. Vítězem soutěže se stal Patrik Pešel z České republiky. Ako druhý se umístil slovenský jazdec Zdenko Rybár. Cenu za tretie miesto si za rieku Moravu odniesol Mirek Sporťák Frej. A keďže SCS Cup je jediná súťaž stuntridingu na Slovensku, majstrom Slovenskej republiky v tejto disciplíne sa stal Zdenko Rybár. Titul vicemajstra získal Peter Bakala. Ako tretí sa umiestnil Jan Katriňák. Pekné štvrté miesto obsadil Holíčan Ludvík Heleši. Budeme v tom pokračovať jednoznačne, pretože je to dobré, počasí nám vychádza, baví nás to a jestli to baví, o tento je.